Toto ti pošleme spolužiačke, to on zoberieš. Nech sa poteší. Ja som ešte myslela, že takú by bolo byť na nej len ten výstav, ale že je to výstav, vieš? A ešte tu máš ďalší spôsob. To je pokojší práca. Takto tu. Ale toto je veľmi pekne urobené. Ten mistr by není dosť urobený. Myslím, že nie ukázali, toľko to smutno, že si ukázali. Zvyčajne mi ukázali. Ani na mňa. Talent, umenie, kunšt. Jednoduché slová, ale spájajú sebe veľmi veľa. Sú to názory, myšlienky, emócie vás, žiakov, ktorí dnes prišli sem, aby sme my vzdali hold vašim dielom a získali ste ocenenie, ktoré zriadovateľom je Inštitút vzdelávania a starostlivosti SROS Osivom Žilinom. Dnes sa stretávame pri príležitosti vyhodnotenia výsledkov 14. ročníka celoslovenskej výtvarnej súťaže Talent umenie, kunšt, ktorý organizuje naša škola spolupráci s Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, kolegovia, srdečne vás aj ja vítam na pôde Sukovej strednej umeleckej školy v Hodoši Hamroch, kedy už po 14. krát robíme odovzdávanie tejto celoslovenskej výtvarnej súťaže. Veľmi zaujímavé, ako ten čas naozaj letí a uteká. Fakt prednedávnom, keď som tu nastúpil možno ešte ako mladý pedagóg, sa konalo také možno prvé stretnutie ohľadom tejto súťaže. Rozbiehala sa tá súťaž a zrazu tu stojím aj ako riaditeľ, aj ako pri vyhlasovaní 14. ročníka.
Čiže budúci rok bude 15. ročník, čo bude možno nejaký taký zvláštnejší, lebo bude nejaký výročný, ale chcem tým povedať, že súťaž stále je, stále funguje, má tradíciu, to znamená, že má asi zmysel. Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, rodičia, kolegovia, nebudem dlho hovoriť, pretože nás čaká teda to slávnostné odovzdanie cien. Všetkým, ktorí prišli a doprevádzajú svoje deti, či už učitelia, alebo rodičia, ďakujem, že ste merali cestu toho duše hádrov. Nie je to možno až tak ďaleko, pre niektorých možno áno, ale som teda veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a že ste tu a môžeme vás a vaše deti oceniť. Ďakujem. Myslím si, že každá súťaž, ktorá naplňa to, čo môžeme z tých mladých detí našich spraviť a posunúť ich trocha dopredu, je práve tá kreatívnosť súťaže. A som rád, že aj po 14. krát sa našlo dostatok škôl a študentov, ktorí prejavili záujem o to, aby ukázali svoj talent a poslali svoje práce k nám na nejaké posúdenie. Bol by som rád, aby všetci ľudia, ktorí, to bož mladí ľudia, ktorí chcú niečo dosiahnuť, aby sa im pomáhalo a jednou z takýchto aktivít je aj táto súťaž. Verím tomu, že každý, ktorý uspel, tak si to bude vážiť, lebo nie je to brané ako niečo navyše, je to brané, že ste dobrí a že patríte medzi niečo viac, aby ten váš elán zostal a pracoval s vami a nebojte sa toho, že budete raz dobrí. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pristúpili by sme teda k odovzdávaniu alebo teda k vyhláseniu výsledkov. Súťaží sa v troch kategóriách. Výtvarný návrh užitkového alebo dekoratívneho predmetu, hotový výrobok a fotografia. Súťaž je určená pre žiakov 8. a 9. ročníkov základných škôl a pre žiakov 3. a 4. ročníkov základných umeleckých škôl. Začneme najprv čestnými uznaniami, ktoré tento rok získala slečna Barbora Prcuchová zo základnej školy Hodruši Hamrok za jej návrh členky. Ďakujem.
Prejdeme na druhú kategóriu, ktorej ocenenie odovzdá pán magister Peter Černej, ak môžem poprosiť. Takže aj v tejto kategórii boli udelené dve čestné uznania. Prvé čestné uznanie získala Katarína Sochuľáková z základnej školy Turany za originálnu vianočnú ozdobu. Zdobu sa nedostavila, takže ocenenie pošlome. Druhé čestné uznanie získala Alexandra Šmitová zo základnej umeleckej školy Kežmarku. Takisto. Tak prejdeme teda na prvé tri miesta. Na treťom mieste sa umiestnila slečna Viola Gálbová z základnej umeleckej školy v Krupine. Za výrobok na krídlach fantázie. Za dielo Močanie mora získala Anna Gáliová z Ružomberka, ktorá takisto vypíša. No ale hádam, víťazku tu máme. Natáliu Mihálikovú z Základnej umeleckej školy v Žarnovici za prídes od dverí. Aby odovzdal ocenenia v tretej kategórii fotografia. Čestné uznanie získal Jakub Komenda zo Základnej umeleckej školy Černovici za zvedavú ještivicu. Spolu s
spoločný. Obklúčili sme. Ďalšiu špeciálnu cenu, cenu primátora mesta Žarnovice, ktorú teda mal odozdať pán primátor Kanodáko, ospravedlnil sa, tak túto úlohu prevezmú pán riaditeľ Michalik. Túto cenu získava Markéta Winklerová z základnej školy Holičín za Jablko. Pán primátor pozdravuje. Predposlednou cenou, ktorú vyhlásime, je cena internetového hlasovania. Ako som už spomínala, hlasovanie prebiehalo na webovom portáli kubikum.sk. Tento rok získala víťazka najviac hlasov počas trvania tejto súťaže. Bolo to až 4284 hlasov. Cenu víťazke odovzdá riaditeľ spoločnosti Central Art Register, pán Peter Ober. Prosím vás. No a víťazkou sa stáva slečna Janka Becámiová zo základnej školy v Holíči za Svetlo. Zoberte si to. Ďakujem pánu Robertovi. No a na záver, tu máme hlavnú cenu, ktorú teda vyhodnotila porota spolu s pánom riaditeľom, preto pán riaditeľ odovzdá ocenenie víťazke tejto hlavnej ceny. Stáva sa ňou Anna Lehocká zo základnej školy v Badine za Drožne po Praze z Modrotlače. Ocenenia sú rozdané, finančné dary sú takisto podané do tých správnych rúk. Vy, čo ste nevyhrali, alebo chceli by ste, alebo mysleli ste, že vyhráte lepšie, pokiaľ ste osmaci, zapojte sa ešte raz a urobte to, čo ste urobili dobre, ešte lepšie, pretože umení nie je nič zlé. Umení je len dobré, alebo lepšie. A tí lepší dnes vyhrali a vy, čo ste dobrí, chcete byť ešte lepší, lebo to vás posúva do prvnosti.